21. nedeľa v cezročnom období. Choďte do celého sveta a hlásajte evanjelium všetkému stvoreniu. Ó Pane, dostali sme milosť poznať Tvoju radostnú zvesť a vždy znova ju počuť. Daruj nám milosť, aby Tvoje slovo prebudilo v nás nádej a vyzývalo do služby. Daj, aby sme ťa spoznali, ale aj Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorého si poslal pre našu spásu, ale aj pre spásu všetkých ľudí. Amen. A tak sú poslední, ktorí budú prvými, a sú prví, ktorí budú poslednými. Dobrotivý Oče, nechceme byť na tomto svete vždy prví a našu silu a moc dokazovať na úkor iných. Skôr by sme chceli svoje schopnosti využiť pre dobro a spokojnosť všetkých. Preto ťa prosíme o Tvoju pomoc, aby sme sa stále znova odvážili začať. Amen.